Vancová. Nikto neverí Danovi a Tobimu, že sa pri koberci niekto smial. Tak sa dohodli, dnes sa ide na misiu. Mlá celý mesiacu, najlepšie na misiu. Mlá celý mesiacu, najlepšie na misiu. Išli sme tam, Marko hovorí, že tam nič nebude. Darko sa len smeje, že si vymýšľame. Ide s nami tiež, ale on si z toho robí len srandu. Došli sme tam, Marko má nejaký zlý pocit, cíti, že tam niekto je, ale nebojí sa, pretože už to nie je ten Marko ako predtým. Najprv idú pozrieť ku kobercu, nič tam nie je. Vidia len stopy pri vode, ale zrazu Darko hovorí, že videl svetlo v lese, kde bol ten smiech. Dano sa rýchlo pozrie, ale nič nevidí. Rozhodnú sa Tobias a Dano, že pôjdu bližšie. Darko a Marko hovoria, že je to zlý nápad. Danovi začne byť veľká zima a cíti ten istý pocit ako Marko. Tobias je len vedľa neho a mlčky sa pozerá. Zrazu ráno uvidí svetlo a potom vidia niečo tenké, dlhé, čierne, čo začne kričať a smiať sa desivým hlasom. Dano sa rozbehne, dobehne k ostatným, ale Tobias sa nevrátil. Vidia, že to uteká. Marko skočí do vody, Polák sa rozbehne smerom k parkovisku. Darko a Dano sa rozhodnú bojovať, no oboch to zhodí na zem. Zrazu Markovi skočí z vody, zapichne to do srdca a svetlo prestane svietiť. Zistia, že to bol Denis, ale ešte nevedia, že Polák sa stratil.